10 mikrofónov. Lang si vypracovala pozíciu. Langsová. Nová košická posila. Majková tam mala voľný priestor na to, aby zakončila. Zápasu. Pozrite sa na to. Ktoré sú na programe aj dnes. Nebola presná. Blanks si krásne vypracovala pozíciu a Langs a krásna trojka. Výborne vystihnutá akcia Blanksovou a tá si pripisuje ďalej. Vás na stavovej časti skupiny porazených medzi MB Banská Bystrica, Young Angels Košice. Ale s neúspešnou strelou od Natálie Tomákovej, čo anielky trest. Na to akcia nedopadla úspešne. Už sa zdalo, že akciu pokazia aj Košičanky, ale výborne. Tam zabojol. Veľmi dobre zbehla Vanda Maria Kryslová, však nedokázala za... Kedy súboj medzi Kašperanovou a Dulovičovou. A Kašperanová chybuje, čo využíva Blanks, ktorá strieľa ku... Langs zobrala to na seba a... Langs, Rafa Troj. Langs, skúsi to sama, pohrala sa tam 10 bodov na zápas. Dve skoky, dve asistencia, jeden zisk. V útoku Blanks opäť bez problémov. Blanksová, ktorá si pripisuje. Young Angels. A tak to podarilo. Ale to sa naopak vedia nedarí. A po dlhšej dobe. Vyzerá to tak, že Jurenky a Radka Dvorčáka majú nakročené. Košová pod košom tam nenašla žiadnu zo svojich spoluhráčov. Langsová a 15 bodov. Začína podobať na rozdiel z toho minulotýždňového zápasu. Langs. Je sa kvalita a to aj v tejto situácii. Bola trochu krkolomná nahrávka, Košičanky však zostávajú pri lopte. Blanks
Našla Ilická. Dáva Jakubčeková pri lopte. Dáva ešte na Blanks. A tá dala veľmi dobrá práca tejto hráčky. Následne rýchly útok. Rodáková to tentokrát. Strelu nevidí. Ohušová. Vyhrávala na Mikovčákovú, tá ale bola zdvojená a teraz neprestaná nahrávka Kašperanovej. Druhý už ale áno. A utočí na opačnej strane DJ Blank.